Dobré ráno, prajeme. Väčšinou tu napobehujem v slipoch a nie oblečený, ale to by asi bolo nevhodné. Prvé dojdem sem a ňurím, čo tu nás ešte po včerajšku. Väčšinou tu je toho ďaleko viacej. Podľa toho, či sú tu deti. Keď sú tu deti, tak sa teším, kedy mi dojde upratovačka. Ráno asi raňajkujem len vtedy, keď tu nejaká staršia dcera tu so mnou spí a s tatinkou spravím tie raňajky. Väčšinou tu dopadne, keď tu je tatko sám, že ten pátok šunky. A je obľúb, keď je. Väčšinou je tam len horčica a kečup. Tu začínam ráno kávou. Ale ako vidíte, tu nám ešte ostalo niekto dovčera. To je tá žena, ktorá nás spravila tie pacičky a logostrany. Čau, Bagi, ďakujeme. Dobre, áno. Servus, ahoj. Čau. Ahoj. Čo nás dneska čaká? Dnes máme veľmi nabitý deň. Veľmi dobre vieš, že máš tlačovku pre 12. Treba sa pripraviť na tlačovom. Potom o pol štvrtej by si mal stretnutie s ľuďmi z Bratislava 5 a Bratislava 3. Mm-hmm. Budeme mať okresné snemy a príde aj náš krajský predseda, takže v podstate my sme si prešli plán činností na leto a samozrejme aj prípravu do komunálnych volieb. Takže toto by sme mali na dnes a potrebujem potom s tebou prejsť aj budúci týždeň, čiže prípravu na radu hnutia a predsedníctvo hnutia. Program nabitý. Hej. Tak ja sa poverím teraz do parlamentu. Začínam rokovanie. Úrad vlády, odtiaľ tam musel Fico odísť. Tak pevne verím, že jedného dňa sa tam aj ja pôjdem pozrieť. Na jeho radosť. Tunak je teraz dočasne bufet, reštaurácia pre poslancov. Keď si niekto myslí, že tunak stojí menu 1 alebo 2 eur, tak sa mýli. Okolo 5 eur ma stojí obed. Dobré ráno. Boskám, a chcem sa pýtať, už máte otvorené? A môžem dostať taký hemendex, taký dobre pripečený? Áno. Ďakujem pekne. Tak za chvíľku si prídem pre neho, dobre? Áno. Ďakujem. Máme teraz tlačovku k odvolávaniu pani Matečnej. Ideme dovnútra. Priatelia, ako môžete sledovať, toto je úplne bežný pracovný deň v našej kancelárii. Je úplne jedno, že či je pondelok alebo piatok, program máme v podstate nabitý od rána do večera. Pred nami je aj pracovný víkend, čo u nás znamená, že nás čakajú jednotlivé výjazdy do regiónov, kde sa budeme stretávať s našimi členmi, sympatizantmi a rozprávať sa o našom programe a víziách v našom hnutí. Vymysleli sme si takú súťaž, nakoľko bude teraz v nedeľu deň matiek. Veľakrát ľudia nemajú čas na svojich rodičov, na svoje mami. Tak napríklad ja tiež sa hanbím za to, že som teraz maminu 2 týždne nevidel. Tak som zobral kvetinky a idem ju pozrieť, dám jej pusu, dám jej kvetinky, objímem ju a poviem, že ju ľúbim. Horšie nemohli byť kvapiť. Fakt. Lebo tuto zaparkovať sa nedá. A kto? A my? Ježiš, no. Dva týždne som sa nevidel, deň máte. Tak bolo. Dneska je. Nie, v nedeľu zadko, ale ja v nedeľu budem zase neviem kde. Akorát som si odskočil z roboty na jednu hodinu. Mám angličtinu a po nej opäť idem späť do parlamentu, kde sa mám stretnúť s ľuďmi, ktorí sa ku nám nahlásili. Takže budeme mať ešte asi hodinu, dve rokovania s ľuďmi a potom odchádzam ešte
už keďže vlastne v robote všetko končí, tak odchádzam do mojej privátnej sféry, idem sa pozrieť do rádia. A mám niečo vybaviť so Saifom a s riaditeľom stanice, s Rasom Dudkom. Takže sa vidíme neskôr. Takéto ponožky mi prišli. Úžasné. Kto to robil? Robila to pani Božena. A to je ručná robota? Áno. Zetvi. Áno. Áno. Tady sa krásne ponožky som dostal. A je tu aj ten list. Dobre, čo tam píše? Posielam vám srdečný pozdrav z Detvy. Volám sa Božena, mám 77 rokov, žijem s vnukom, ktorého opatrujem od 3 rokov. A few moments later. Napíšte jej, že nech sa dohodne. Na to stojí, má to 700 eur. Čo stojí 700 eur? Na opravu strechy potrebuje 700 eur. Za túto snahu, za tie ponožky niečo prispejem. Posielam vám ponožky, aby vám nebola zima. Zlata. Napíšte jej, že nech mi zorganizuje tam stretnutie a že prídem za nimi a vypočujem si ich rád. Dobre. A pošlite za tie ponožky a potom sa môžeme porozprávať neskôr o tej streche a pošlite aj nejaké drobné, keď žije z 200 eur, to je tragédia. Z 300 eur. Ja jej pošlem, tu máte 200 eur, je pošlite, dajte to nejako do obálky alebo nejak to pošlite. Ano. Dajte ponožky, že určite mi v nich zima nebude. Dobre, jej odkážte a že prídem na tú detvu. Nech ma zavolajú a že veľmi rád prídem. Má tu aj číslo na mobil. Niekto hodne stretnutie, lebo nechcem sa stretnúť len s ňou, ale s tými viacerými ľuďmi, aby som si ich vypočul. Dobre? Dobre, poriadne. Ďakujem. Ako to je milé, chápeš, že vieš, ona na týchto ponožkách možno to robila niekoľko hodín, možno niekoľko dní, ja neviem, ako čisto, to sa robia. Úplne, vieš, a je to pekné, že proste, vieš, pošle, povie ti, že nám držia palce, je to vidieť, že to je ručná robota, to je úžasná vec. Čo je strašne veľká škoda, že keď pozerám tie staré babky, ako sú v tých dreveničkách, tých krojovaných oblečeniach a proste čipkujú. A teraz, ja si neviem predstaviť, že by ste mi dali tie paličky, čipky, všetko do ruky a teraz by som tam mal paličkovať, alebo ja neviem čo. No tak z toho by bola nejaká motanica, nejaká chobotnica, alebo ja neviem čo. Ale určite by z toho nebola ani ponožka, ani čipka, nič. A tragédia je to, že už len tie staré naše babky, alebo staré mami, a nám proste odchádzajú a odchádzajú s nimi aj ten kumšt, tá história, proste to, čo nás absolútne špecifikuje, čo nás odlišuje od všetkých ostatných, viete, napríklad čičmany, rôzne čipky, kroje a tak ďalej. To ľudia, dneska mladé baby, sa ich spýtaš, či to vám nevie zašiť. Blbý gombík na košeli, áno, ale presne vie, koľko stojí Louis Vuitton kabelka. Čiže to má fakt sere. Takže bohužiaľ, toto nám odchádza, preto si takéto vlnené ponožky strašne vážim. Privátne sféry, do rádia. Generálny riaditeľ nie je na vtipy, generálny riaditeľ sa tvári vždy vážne. A najmä keď príde majiteľ. Majiteľ sa pýta na hospodárske výsledky, generálny riaditeľ povie pozitívne. Majiteľ si to zapíše. Viete, tie úplatky tam mám úplne všade. Čo sa mám povedať? Nevyzerá úplne ako generálny riaditeľ, ale čo mám povedať, iného som nezomnal. Veľa cvičím, takže už čo skoro budem vyzerať ako generálny riaditeľ. Áno, ten bývalý, áno. ten saj vieš. Áno, on robí nejaké športy. A čo, tuším, že majster sveta? Majster Európy. Pardon, majster Európy. Čo povedz ti? Ten bývalý, ktorý tu bol dlhé roky. To vlastne bola jeho kvalifikácia na túto funkciu. Áno. No, chcel by som si prejsť s tebou nejaké veci ohľadom reklamy, chcel by som si prejsť s tebou veci, ako nám idú weby, aký je výhľad. Ľudsku chcú vyhodiť, tak ona na mieste. Ja, prečo? Nechcela spať s riaditeľom, že? Nechcela vôbec. To je bežný dôvod odchodu z rádia. Tak vieš, prečo ja som vyspal. Však pozri sa, ak sa usmieva, ten sa vyspal, pozri. Ja som vyspal. Ja poznám Borisa,
Už si mi jednu hypotéku splatil, na druhej robíš. Výborne, ja sa snažím. Tak pokiaľ mi nedáš na krv nejakú exekúciu, tak je dobré. Ja bojujem proti exekúciám. Tak je dobré, to je dôležité. Ja som za exekučnú amnestiu. Výborne. Máš to tam? Jej. Toto je nezaplatené. Áno. No, bohužiaľ. Musíš si dávať pozor na zobák. Ja. Priatelia, deň sa nám končí. Dá sa povedať, ten pracovný je 6:30 a ja vlastne som úplne neskončil, lebo teraz idem sa venovať zase deťom, takže už ma čaká Esterka a už idem za ňou, už ma čaká na dome, už mi volala Saška, tá je na pretekoch, to sa bude musieť presunúť potom ďalej asi do Ebrasdorfu, takže taká druhá vlna, ale už takého pokojnejšieho programu ma čaká teraz. A ja by som možno chcel na záver odkázať ľuďom, že takýmto spôsobom vlastne ja žijem skoro každý deň, takýmto spôsobom žijem skoro každý deň, ale treba si uvedomiť, že skutočne keď si idete za svojím cieľom, keď si vytýčite nejaký cieľ a idete si tvrdo za ním a neuhnete a nenecháte sa od ľudí odradiť, ktorí vám hovoria, že to sa nedá, to nejde. Nikdy toto nepočúvajte, lebo vždy sa nájde niekto, kto nevie, že sa to nedá urobiť a urobí to. Tak buďte vy tými, ktorí to prídu a urobia. Pekný deň.